Takže čaute ľudskovia, ja som Crash a vítam vás pri dnešnom rýchlom vlogu. No ideme ešte strihať, bo to tú hrivu musím dať dole. Je to ten pán Koše, pôjde za chvíľu ostrihať, čo je tu na to zoberú. Poďte. Kúkajte to tú hrivu tu. No takže tu môžete vidieť, čo je teraz pred. Ja idem sa ostrihať, možno budú menšie zábery z luka, jak to vyzeralo a uvidíme potom. Takže a kupujte si Pepsi. A kupujte si Pepsi. Takže čaute ľudkovia, no som späť zo strihu, takto debilne ma ostrihali. V živote už nepôjdem do toho kaderníctva podžubaného, lebo to sa nedá. Tamto genio, čo je vedľa nášho kameramana momentálne, sa neostrihalo, lebo nemá peniažky. A ja nie som až taký dobrý človek, že by som mu požičal, aj tak nemám už dostatok. Čo by som chcel povedať v tomto videu, to je všetko, nemám rád toto kaderníctvo, kde som bol, ešte teraz ma tu škrabe všade okolo krku. Ostrihali ma ako kondom a nebudem sa už vyjadrovať k tomuto proste. Ak sa vám bude páčiť toto video, dajte like, hej, je to iba také krátke video, ale no, keďže sa vám, ale keď sa vám páči video, tak dajte like. Keď tak hoďte odber, ak chcete vidieť moje ďalšie debilné videá. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri šmakovečkách. Čaute.